Darmo plesa ľudská zlosť, že je pán už v robe. Darmo hodla nepravosť, pravdu mať v chorobe. Bo pán náš, čo za nás, život svoj položil, na tretí deň ožil. Pán Boh kameň odvalil, z hrobu svojho syna. Aniel nám už ohlásil, slavu Hospodina. Kristus Pán z hrobu brán, víťazne vychádza, sláva ho sprevádza. Prestaň plesať pekla zlosť, Pán už nie je v hrobe. On urobil za nás dosť, nie sme viac v porobe. Boží syn sprostil vín, vytrhol zo zlého nás veriaci v neho. Nech smrť zborí tela staň, z rudou náš prach zmiesi. My veríme, že nás Pán posledný deň skriesi. Prevedie mu sebe temnou smrti brať.